provincii Iganokuni v míste zvaném Nanbari, ležícím na jihovýchod od vesnice, se nacházela malá horská vesnice, takže od jednej vesnice bola druhá vesnice. To je veľmi dôležitý zemepisný poznatok. V tomto zapadlém míste každou noc mizel jeden člověk. Co to jen může znamenat? Lidé ve vesnici se podivovali a zároveň pociťovali veliký strach z neznámého. Ve vesnici žil lovec, který se jedné noci vydal do hor, aby zjistil, co se tu tam vlastně děje. Když vstoupil do lesů, z hloubky hor se náhle vynožila stará žena, která vypadala, jako by jí bylo 100 let, nebo snad ještě více. Její vlasy byly pokryté sněhem, její oči žhnuly, až se celé okolí rozzážilo a vyzažovala z ní čirá hrůza. Lovec řekl, ať už si kdokoliv, můj šíp nikdy nemine svůj cíl. Vytáhl svůj luk, zamířil a prostřelil starou ženu skrz naskrz. Zasažená prchala kamsi pryč, až nakonec úplně zmizela ve tmě. Lovec, který nikdy předtím nic tak zvláštního nezažil, odešel domů. Velmi napínavé chvíli. Za rozbřesku se vrátil na místo, kde ženu zasáhl a spatřil stopy krve vedoucí kamsi do hlubin lesa. Šel po stopách, až se dostal do vesnice a nakonec až k domu místního starosty. Tam zjistil, že stopy vedou k malé chatrči stojící přímo za jeho domem. Lovec starostovi povyprávěl svůj podivuhodný příběh a ten byl tak ohromen, že přiznal, ta chatrč patří mé matce. Včera večer říkala, že se necítí dobře. Ani se mnou nechtěla mluvit přímo, šeptala jen skrze mezeru po otevřených dveřích. Od té doby se odtamtud stále ozývá jenom bolestné sténání. Napětí graduje. Když šli k chatrči, spatřili, že k vchodu vedou čerstvé krvavé stopy. Plní podezření se rozhodli vstoupit dovnitř. Jakmile se však pokusili otevřít dveře, ozval se ohlušující hrom a objevily se blesky. Muži si prohnuli oči a zjistili, že žena najednou zmizela. Našli tam jenom lovcův šíp. Byl zlomený, zakrvácený a ležel uprostřed místností. Všude také bylo velké množství krve. Když nadzdvihli prkna v podlaze, našli tam obrovské množství lidských kostí. Od toho dne se obyvatele vesnice zase bezpečně vydávali do hlubokých hor. Nakonec tam objevili velkou jeskyni. V jeskyni nalezli obrovskou starou kočku, které lovcův šíp rozstřelil krk. Byla mrtvá. Zdálo se, že zabila matku starosty a vzala na sebe její podobu. Takže máme tu taký trochu naivný horor, ale už sme asi rozmaznaní, lebo v našich ľudových rozprávkach a podobne nie sú oveľa ako sofistikovanejšie pomery. Dobre, ale prikročíme k ďalšej príšere. Ďalšia príšera sa volá Bakemono a zase tam máme tú predložku meniť sa alebo premeny schopná vec. A v doslovnom preklade to teda znamená vec, ktorá sa mení. A vlastne toto Bakemono sa povahou nelíši moc od Bakeneko a vlastne tiež je to zlomyselná bytosť, ktorá žerie ľudí. Ešte dodám, takisto pozeráte všetci mangu, patrí to tam aj k obľúbeným nadávkám tých Bakemonov. Dobre, poď prečítame si ďalší príbeh, ktorý je zase plný hrôz a desov, takže slabšie povahy naozaj by mali zvážiť. To by som technicky, že dobre počujete dozadu? Treba dať mikrofón? Asi vlastne tak trošku bližšie do mikrofónu. Dobre, ja sa počujem. A ešte takisto pre tých, ktorí až teraz prišli, tak poskytujeme prvú pomoc pri základoch sniehu. Ja môžem dorážať, keby už to nebude. Takže v Sanju Sangendo se říkalo, alebo ja som zabudol názov, lebo ten názov hovorí veľa. Porážka Bakemono díky síle alkoholu.
V Sanju Sangendo se říkalo, že tam sídlí příšera a lidé se tam po 7 hodině večerní neodvažovali vstoupit. Tato zpráva dosáhla až k císařskému dvoru, kde bylo vyhlášeno, že ten, kdo zničí tuto příšeru, dostane odměnu dle svých přání. Jednou se objevil jistý opilec a prohlásil před císařským dvorem: já to zvládnu. Udělal takové prohlášení a šel do Sanju Sangendo, u sebe přitom měl jen láhev alkoholu. Ukryl se uvnitř v rohu chrámu a čekal, až přijde noc. A skutečně, kolem půlnoci se objevil děsivý démon o velikosti asi 3 metrů. Jeho oči zářily jako slunce a měsíc současně a jeho ruce byly jako obří pařáty. Démon se pokusil popadnout muže, ale ten bleskově poklekl na zem a s pokorou pravil: je mi ctí, že se mohu setkat s tak vznešeným démonem. Démon se začal smát svým hrozivým hlasem a řekl: no, ty jsi ale dost zvláštní člověk. Chtěl jsem tě rovnou sežrat, ale popřeji ti ještě chvilku na tomto světě. Proč jsi sem vlastně přišel? Opilec odpověděl: slyšel jsem, že se dokážeš přeměnit do různých podob. Mohl bys mi ukázat, jak se změníš třeba v krásnou dámu? V Narutovi, jak se to volalo? Sexy jutsu technika? Haremové jutsu, ano. Démon slyšel tato slova a prohlásil, třeba v krásnou, ano, démon slyšel tato slova a prohlásil: ty jsi ale vtipálek. Dobře, proměním se, když to chceš vidět, ale hned potom tě sežeru. A tak se démon proměnil ve velkou krásnou dámu. Opilec na to odpověděl: opravdu fascinující. Mohl by se teď proměnit v dítě? Démon se proměnil do podoby krásného dítěte. Opilec pak pokračoval: no to je úžasné. A teď se proměň zpátky v démona. Démon se přeměnil do své původní podoby obřího démona s velkými zuby. Opilec pak řekl: ty jsi teda opravdu mistr proměn, ale co kdyby ses proměnil v něco malého, třeba v sušenou švestku? Démon se zasmál a řekl: hele, pokud se proměním v malou sušenou švestku, ty mě obratem spolkneš, vidíš jo? Opilec na to: ale kde pak? Vůbec se nemáš čeho obávat. Démon se tedy proměnil v malou sušenou švestku a začal se kutálet po zemi. Opilec natáhl ruku a démon mu vskočil do dlaně. Opilec ho okamžitě spolkl a zapil alkoholem. Poté, co vypil 7 až 8 hltů, opil se na mol a vydal se na cestu zpět. Následujícího rána Suše oznámil císaři: démon je po smrti, má to za sebou. Císař byl velice potěšen a udělil mu velkou odměnu. To vše se stalo jenom díky síle alkoholu. No, vlastne, keď sa na to tak pozriete, tak v jednej starej rozprávke o kocúrových čižmách bolo vlastne niečo podobné, akurát, že tamto bol černokňažník a ten kocúr bota ho tiež takto ukecával, až sa ten černokňažník nakoniec premenil v myš a ten kocúr ho zjedol. No. Takže ono takéto veci, príbuznosti medzi kultúrami, niekedy sa tomu hovorí sižet, je tu vlastne zhodný a priznám sa, nepodarilo sa nám vypátrať, že čo je teda staršie alebo pôvodné, lebo sú také databázy rôznych príbehov a oni keď sa porovnávajú, ktoré sú najstaršie, tak sa dokážu zistiť nejaké veci. Napríklad pôvodná rozprávka o Snehulienke, o Popoluške, pochádza z Číny. Tam je ten motív tej črievičky, ktorú mala tak malú nohu, že podľa toho ju ten princ poznal, že tú rozprávku poznáte všetci. Tak ona sa pred niekoľkými tisícročiami objavila v Číne a to bola tá kultúra, kde považovali za
žiaduce, aby ženy mali čo najmenšie vlastne nohy a chodidlá, tak im mrzačili tie nohy a tie najvznešenejšie princezny vlastne len nosili celý život v nosítkach, lebo tie boli tak, povedzme, zmrzačené, že nemohli chodiť. Potom vie sa niektoré rozprávky alebo podobne, že tento pôvod majú až 1000 ročia. Napríklad také rozprávky typu Čerta Kováč, tie siahajú až kdesi hlboko do doby bronzovej, teda 2-3 tisíc rokov dozadu. A čítal som aj o Karpúlke a tá má tuším pôvod v Afrike, ale už si priznám sa, nepamätám presne. Ale, takže takto podobne to asi môže byť aj medzi touto historkou a medzi tým kocúrom v čižmách, ale či je to, že keď napríklad tí holandskí a portugalskí kolonisti prišli do Japonska a tam sa tento príbeh preniesol, alebo je to nejaké spoločné dedičstvo ešte niekde, keď behali Indoeurópania a predkovia Japoncov spolu po stepiach, tak to som ešte nevypátral. Takže to asi niekedy do budúcna a dáme si ďalšiu otvoru. Čiže Ryobu Nozoki Ryobu Nozoki je vlastne príšera, ktorá vás špehuje spoza paravánu. No, Ryobu je paraván a Nozoki je špehovať. No, teda býva zobrazovaný v podobe starej ženy, ale zároveň mi na ňom na Ryobu, na tom yokai pripadá aj niečo hadie, lebo keď sa pozrite na to telo, tak no. A ešte paraván v Japonsku mal veľmi široký rozsah, používal sa napríklad pri svadbách alebo pri čajových obradoch. A teraz dám slovo Jelovi. Áno, funguje pod touto prezývkou občas. Práve toto Ryobu Nozoki je také strašidlo, ktoré je pre mňa veľmi, veľmi fascinujúce, lebo teda sa trošku zdržíme v iných veciach. Toto je kniha od Stuarta Guthrieho, ktorý prišiel s evolučnou teóriou, teda vysvetlením, ako mohlo vzniknúť náboženstvo, pretože povedzme už aj evoluční biológovia berú do úvahy také veci, ako je náboženstvo, lebo náboženstvo síce sú zjavené, ale my sme geneticky vyvinutí, aby sme v istom zmysle boli nábožní. A práve to Ryobu Nozoki veľmi, veľmi dobre pomáha aj pri tejto Guthrieho teórii, pretože živočíchy, cicavce, aj my ľudia. Ešte to môžem poprosiť trošku na... Ešte viac? Lebo fakt vzadu nepočuť. Ďakujem, pardon. Že majú evolučne, alebo teda ľudia majú pocit niekedy iracionálny, že sa na vás niečo pozerá, alebo že ste pozorovaní. Nemusí to byť pravda a častokrát to ani pravda nie je, ale teda Guthrie hovorí, že sa to vyvinulo u živočíchov práve preto, že môžu byť ulovené nejakým predátorom. Poznáte, že niekedy posledné, čo uvidíte, sú dve uši, čo trčia z trávy a potom na vás skočí ten lev alebo tiger. A častokrát máte teda pocit možno iracionálneho ohrozenia, alebo teda takého niečoho, že nie ste sami. A vlastne 10-krát tá evolúcia to zariadila tak, že 10-krát to nemusí byť pravda, ale ten 11. tam ten predátor naozaj môže byť. Takže my máme čosi také, že sa snažíme práve tento niekedy iracionálny pocit nebezpečenstva môže, že my hľadáme a snažíme sa vidieť, kde to nebezpečenstvo môže byť. A máme všetci také mozgové centrum, ktoré je naučené rozpoznávať tváre. Napríklad. A my sme sociálne komunikatívne tvory a práve snažíme sa a vidíme často tvár, kde vlastne tá tvár ani nie je. Aby som nechodil ďaleko po príklady, hneď na obálke knihy, toto je tzv. Tvár z Marsu.
Asi to všetci poznáte, dlhé roky to bolo taký predmet tých záhadologických záležitostí, že mimozemšťania tam vyrobili nejaký artefakt, ktorý mal ľudskú tvár a tak ďalej. Samozrejme, že nie je to práve tá pareidólia, je to náhodný tvar tej skaly a tie slnečné lúče na nej práve vytvárajú tento jav tváre, ale vlastne máme to všetci. Vidíme to, pomaly nakreslíme dve bodky a už tam hľadáme tvár, prosím. Logo komiksa, alebo No, perfektné, takisto nemusíme chodiť ďaleko. Takže my to vidíme a dokonca sú také už výskumy, ktoré hovoria, že ako by som to povedal, nás mení to dokonca naše správanie. Robili sa tzv. Experimenty ekonomického alebo typu, jak ekonomické hry, že dali v nejakej firme, tuším nejaký, neviem, košík s nejakými bagetami a vedľa dali misku a dobrovoľné, že vstupné je dobrovoľné. A vedľa dali napríklad bustu, nejakú ľudskú, alebo plagát s nejakou postavou, potom nakoniec už tam dali fakt na stenu doslova len dve bodky, ktoré mali pripomínať oči alebo tvár, ale zistili, že ten trend je taký, že vždycky, keď majú ľudia ten pocit, že tam nie sú sami, že niekto na nich pozerá, že majú vo zvyku dať tam trošku viac peniaze, dať tam vôbec peniaze, alebo dokonca viac, než keď tam nič nie je. A vlastne toto všetko vyplýva z tej teórie a preto o tom hovorím, lebo to Byobu Nozoki strašne dobre vystihuje toto. Ja som tu minulý rok prednášal náboženstvo od doby bronzovej a ako je to moja špecializácia, takže toto japonské náboženstvo nie je pre mňa tak nové, ale úplne mi to otvára taký úžasný, až doslova nový svet, takého trochu iného chápania tých pravekých náboženstiev, ktorým sa venujem. Dobre, pokročíme ďalej? Áno, asi. Dobre. Tak, prichádzame k ďalšiemu yokai, teda Jami. Teda, Ža znamená zlo a my je kúzlo alebo démonická moc, čiže to môžeme nazvať zlou démonickou mocou. No, Jami je horský duch, pôvodom je z Číny a potom sa začal rozširovať v japonskej kultúre. Je to teda nehmotný tvor, neviditeľný, nevie sa identifikovať jeho tvar, áno, je to zvláštne, lebo tuto je nakreslený, ale inak je povedané, že je vlastne neviditeľný a nehmotný a škodí ľuďom. No, čiže to je ako tie povery duchov, nechoď o polnoci na krížnú cestu alebo podobne. A toto je vlastne to isté, akurát, že v horách. No, a ako som doplnil podobne, ako pri tom Byobu Nozoki, zase je to ten pocit, že nie sme sami, ale je to teda tá negatívna emócia, alebo ten strach vlastne z neznáma, čo sa vlastne v tých nebezpečných miestach, ako v horách, môže stať. A teraz prejdeme na ďalšiu potvoru, ktorá je zase naopak hmotná. No, Eritate Goromo, teda, a toto je práve že tá vec s dušou, že to není tvor, ale je to vec, no. Pochádza tiež z bohatého japonského folklóru a teda Eri je golier, Tate je stojace alebo stojaci, alebo vystretý a Goromo znamená odev, čiže môžeme povedať, že je to odev so stojacím golierom. No. Eritate Goromo má, ešte sa k tomu vrátim. Tentokrát ten golier, teda nie je to vzadu, čo pripomína pávý chvost, ale je to práve že ten špicatý nos, červený, čo vidíme. No. A vlastne Eritate Goromo má v sebe čiastočne
skutočnú duchovnú energiu kráľa Tengu. No, to si povieme. Tengu sú znovu také mytologické horské nejaké bytosti. Mne trošku pripomínajú starogréckých kentaurov alebo indických Gandharvov, že patrí to k takým rôznym tým duchom, ktorí boli jak duchovia hôr, ktorí mohli byť naopak zlí alebo dobrí, ale teda toto Eritate Goromo je zaujímavé, lebo mal to byť pôvodne plášť, kus odevu, ktorý patril kráľovi Tengu, teda kráľovi horských duchov. A podľa niektorých je spájaný s mocným Tengu jménem Sojo Go, ktorý podľa legend žil na hore Kurama, severne od Kyota. A podľa povestí má teda silu tisícov bežných Tengu, ale je známy ako majster meča, ktorý vycvičil niekoľko významných postav japonských dejín, včetne slavného bojovníka Minamoto no Yoshitsume. Toto je zase zaujímavá vec, že môžeme tu vidieť práve ten vzorec. Teraz ja poznám z európskeho folklóru napríklad liečivé rastliny. Liečivé rastliny vo folklóre nie sú liečivé, pretože obsahujú nejaké látky, ale často preto, že sa ich dotkla boh alebo nejaká mocná bytosť. Preto sú liečivé. Niekedy tam je nejaký ten tvar, alebo sa volajú slzičky Panny Márie a podobne. Tam je rovno odkaz na to. A tuto je podobne, že keď nejaká mocná bytosť, toto bol teda rovno jej plášť, bola tak dlho v kontakte s nejakým predmetom, tuto konkrétne s odevom, tak ten odev, podobne jak ten koberec z tej Disneyovky, že dostáva vlastnú identitu, vlastnú nejakú osobnosť, dušu, vôľu a dokáže sa teda dokáže fungovať a pohybovať sa. Áno. Keď sa teraz tak pozrieme na ten odev, teda na to Eritate Goromo, tak si všimneme, že získal aj tú ľudskú anatómiu, čiže má dve oči a fúzy. No a hlavne ten dlhý červený nos, ten je veľmi zaujímavý. Lebo? Teraz si tak trochu odbočíme k anime Demon Slayer. No, Sakoni Urokodaki, no to je vlastne k tomu cvičeniu šermom, majster meča. No, že evidentne je to postava, ktorá bola inšpirovaná teda týmto Eritate Goromom, tento majster meča, ktorý tam cvičí tých Demon Slayerov, či len toho hlavného hrdinu, ja už si to až tak nepamätám. Dobre. A je to teda zaujímavé, mňa tam ešte aj zaujalo, že aj niekoľko významných postav japonských dejín, teda že historické postavy a jak sú prepájané do týchto mýtov. Ono to vlastne máme aj tu v Európe alebo podobne, ale vždycky je to také, čo zaujíme a podobne to funguje teda aj pri nasledujúcom yokai, ktoré sa volá Furaribi? No, Furaribi, ono to ide o dušu bez smera, teda kvázi stratenú dušu. Vidíme, že je, pripomína to Fenixa a vidíme, že je obklopená plameňom, teda nič nezapalujú, sú studené. Údajne ide o ducha vojenského veliteľa Sasanarimasov. 1563 až 1580. Takže konkrétna historická postava. No, on bol dobrý strelec, ale prestalo sa mu dariť vo vojne, tak mu jeho nadriadený nariadil, aby spáchal harakiri, teda sebevraždu, a on ju spáchal aj so svojimi dvomi synmi. A práve takto vznikli tie Furaribi. No, takže ich duše
bezcílne bloudí krajinou, neschopný pojmout krutosť a nevyspytateľnosť osudu. Je to teda zaujímavé, že predstavte si, jak historická postava u nás, jak Jánošík, teda sa stala mytologickou postavou, že vieme, že chodil všade možne, aj tam, kde prakticky v živote nebol. Tu dokonca tu v Bratislave, že vračí Jánošík zakopal poklad, pritom vieme, že historicky tu nikdy nebol, ale si ho domyslíme. Potom sa ešte z Poľska začnú Poliaci vadiť, že Jánošík je Poliak a tak ďalej, ale toto je len taký príklad, že jak sa historická postava môže ešte navyše stať nejakým vlastne tou démonickou postavou alebo strašidlom. Pre mňa je teda zaujímavé, že ten duch keby menil teda svoju identitu a stával sa čímsi iným. Máme ešte niečo? Áno. Teraz sa presúvame na našeho japonského ľudópa Hihi. Pekné meno. Hihi je v podstate veľká opica alebo ľudóp. Obýva hlavne voľské oblasti. Je považovaný za veľmi nebezpečného tvora, lebo unáša ženy a potom ich následne zabíja. A takisto ide o veľmi silnú a inteligentnú bytosť. Hihi je tak inteligentný, že dokáže predvídať budúcnosť alebo manipulovať ľudským mozgom. Takisto sa o ňom hovorí, že sa smeje tak strašne, že mu horné pisky pretiahnu oči. A to je práve ten čas, kedy na neho máte zaútočiť. Ja viem, je to skoro nemožné, keď sa pozriete na jeho schopnosti, ale už sa to možno niekomu podarilo. Je treba zaútočiť na čelo, lebo tam je najslabší. Že asi ho treba najprv rozosmiať. Ešte teda encyklopédia doplňa, že existujú zmienky o jeho krvi, ktorá má špeciálne vlastnosti, je tmavo-červená a slúži ako farbivo. Takže to by mohol byť dobrý biznis, keby sme vedeli uloviť veľa takýchto hihi, ktorí sú ináč úplne imaginárni, ale vidíme. A to farbivo nikdy teda nevybledne. Ale pokiaľ niekto vypije jeho krv, získa schopnosť vidieť démonov a to by sa nám mohlo tiež hodiť. Bohužiaľ, krv Hihiho neponúkame, dobre? Nie, ale myslím, že pre hráčov dračího doupieť a podobne by to bola veľmi dobre obohatilo teda ten beštiár. Toho stretnúť. A posúvame sa teda opäť ďalej. Hóko. Hó je niečo veľké, mocné alebo mohutné. A zase Ko je ten šlachtický titul, čiže je to pán stromu. Hóko zo stromu vychádza veľmi zriedkavo, má ľudské a zvieracie rysy dohromady a je to priama súčasť stromu. On keď si nájde ten svoj strom, tak sa ako keby splínie s ekosystémom toho stromu. Dobre, tu zase môžem doplniť ja náš folklór, alebo v starom Grécku boli napríklad driády a také rôzne víly stromové. U nás je to spájané teda skorej so ženami. Prípadne máme aj v našich povestiach ženy, ktoré sa premenili na strom alebo duch stromu, potom z ktorého teda víla, ktorú si nejaký muž vezme a tak ďalej. Havlík Borovský má teda o tom celú baladu napríklad, ale poznám takú povesť aj zo Záhoria, konkrétne z Plaveckého Podhradia a tam sa ale na strom naopak premenila nejaká zlá žena. Takže vždycky ale lebo v niektorých kultúrach boli ľudia stvorení zo stromov, takže vždycky je nejaký vzťah medzi stromami a ľuďmi. Často si tie stromy antropomorfizujeme, prirovnávame ľudí k ním.
aj v Moánu. Tam nie je. Teda padniem Pocahontas. Pocahontas, teda Indiáni to robia tak. Dobre. No a keďže už som vám dlho neprečítal nejakú takú historku, tak si prečítame niečo aj o Hawko. Neškrtí nás čas. Máme nám čas. Dobre. Kdysi dávno, v časech 3 království, žil v království Hu muž jménem Jingshu. Byl známý jako dřevorubec s nesmírnou odvahou a silou. Jeho ruce nikdy nezaváhaly, když bylo potřeba pokácet i ty největší a nejstarší stromy, které se nacházely hluboko v srdci temných lesů. Jednoho chladného zimního dne, když měsíc visel nízko na obloze, Jingshu dorazil k obrovskému kafrovníku. Strom byl velmi starý, jeho kmen tak široký, že by ho sotva objali 3 muži. Jakmile poprvé udeřil sekerou do kmene stromu, ticho lesa bylo narušeno hlubokým temným náškem, který jakoby vycházel z hlubin samotné země. Jingshu se zastavil a ucítil, jak mu po zádech přeběhl mráz. Znovu však udeřil a tentokrát se ostrá sekera zabožila hlouběji do stromu. Ze záseku začala vytékat rudá krev. Jingshu krok zpátky, neschopen uvěřit svým očím. Z kmene stromu se ozval zvuk povzdechu. Pak se strom otevřel jako rozšklebená rána a z jeho útron se pomalu začalo plazit něco podivného. Jingshu nejprve uviděl pouze stín, ale když tvor vystoupil na světlo měsíce, uviděl něco jako psa, černého jako noc, s lesklým kožichem, jeho tvář však byla docela lidská. Byl to Hawko, duch starodávného stromu. Strach se mísil se zvědavostí. Staré legendy říkaly, že maso Hawko má prazvláštní chuť a že jeho konzumace přináší sílu. V Jingshuových očích zahořela rozhodnost. Jediným rychlým pohybem sekery udeřil a srazil Hawko k zemi. Tvor vydal svůj poslední zoufalý sten a jeho tělo znehybnělo. Jingshu ho odnesl do své chýše a připravil k jídlu. Když se večer usadil k večeři, vůně masa naplnila místnost. Zajímavě sladkokyselá vůně, dosti připomínající psí maso, se rozšířila po celé vesnici. Jingshu se z chutí zakousl do masa, které bylo měkké a chutnalo lahodně. O čem legendy nemluvily, byla cena, kterou za to Jingshu zaplatí. Jakmile ulehl ke spánku, začaly se mu zdát podivné sny. Viděl v nich starý les, kde se stromy skláněly a šepotali jeho jméno. Každou noc se Jingshu budil spocený. Jak čas plynul, Jingshu začal rychle ztrácet svou sílu. Jeho ruce, kdysi silné, teď sotva uzvedly sekeru. Každý den se jeho tělo stávalo slabším, jako by s každým souctem masa Hawko na něj přešel kus kletby. Nakonec ho vesničané našli mrtvého, schouleného u zbytku stromu, který se pokoušel pokácet. Tak, koniec strašidelnej historky, z ktorej vyplýva to, že keď najbližšie nájdete nejaké Hawko, tak určite ho neskúšajte zjesť. No, presúvame sa teda na ďalší rokaj. Podľa mňa vám to aj trochu baví. No, Hosu mori. Hosu znamená plácačka, teda plácačka na muchy. A mori je ochranca, čiže je to ochranca plácačky na muchy. A tiež je to v podstate duch tej plácačky, alebo ako by som to vysvetlila. No, teda môžeme ho vidieť sediaceho v pozícii za zem. Vyskytuje sa v buddhistických chrámoch, teda tá plácačka není úplne, že plácačka na muchy, je to skôr taká posvátna plácačka a pri tých obradoch rôznych sa z toho vlastne stáva tento Hosu mori. Takže je to
je to podobný princíp, ako sme videli pri tom Eritate Goromo, že keď je nejaký predmet, môže to byť aj teda taká obyčajná vec, jak tá plácačka teda na muchy, takže vlastne získa vlastného ducha a stáva sa teda nejakým artefaktom s nejakou vlastnou dušou. Ono je to podobné napríklad fetišizmu, čo je pokladané za práve jeden z najstarších takých prvkov vývoja náboženstva, že je nejaký predmet, ktorému pripisujeme nejakú moc. Často je to nejaký apotropajný amulet a tak, ale teda tu je Hosumori, ktorý má mať vlastného mysliaceho ducha alebo dušu. Takže je to zase pre mňa celkom zaujímavý taký pohľad do toho animizmu, že my si môžeme predstavovať, že ten predmet má svoju vlastnú myseľ, má dokonca teda vlastné emócie a tak ďalej. To je veľmi zaujímavé na štúdiu mozgu. My síce nie sme ani animisti, ani Japonci, ale vieme si to predstaviť napríklad pri tomto pohári alebo pri čomkoľvek inom. Len je zaujímavé, že v našej kultúre sa toto stalo skorej takouto nejakou detskou imagináciou, alebo teda ostalo to v detskej imaginácii a v rozprávkach, ale že už to až tak nie je až tak tým prvkom náboženstva, okrem napríklad ostatkov svätých, ktorým prisudzujeme nejakú čarovnú moc a tak ďalej, ale tým prisudzujeme teda čarovnú moc, ale neprisudzujeme im teda nejaké kognitívne vlastnosti, teda schopnosť cítiť, rozmýšľať a tak ďalej. No, posúvame sa na našeho obľúbenca Inbanuma no Kaiju, a.k.a. Loch Nesska z Japonska. Teda je to príšera z jazera Inba. Teda prvé správy o nej sa získali v roku 1843. Popis je hladká čierna kokoška, teda hladká čierna a je dlhá asi tak cca 4,8 metra. Veľké pazúry a zabíja pohľadom tak trochu ako bezpečík. Je predpoklad, že to mohol byť zatúlaný lachtan ušatý, ale... Strach má veľké oči. No, tak nejak. Je tu o tejto príšere je tu naozaj veľmi veľa. Ja som zvolil len dĺžku, ale ono je tam namerané, že jak má veľké ústa, 1,5 metra, koľko asi váži, tie pazúry, jak sú dlhé a tak, naozaj je veľmi presne zmeraná. A naozaj sú tam popisované, je to teda zase taká do histórie posadená vec, že bola pozorovaná v tých 1843, ale zároveň to bolo počas nejakej búrky, kde tá príšera, keď sa zjavila, tak zabila 10 ľudí a ten 11., ktorý prežil, tak prežil len do tej chvíle, aby rozpovedal ostatným, že čo pozabíjalo ostatných a potom sám v hrôze zahynul. A takýchto historiek je tam, alebo správ overených, že naozaj to tam žije, asi tak, jak u našej Loch Nessky. Ale teda je tu zaujímavá jedna z tých doných, že to mohol byť naozaj lachtan učatý, ktorý na tých japonských ostrovoch dokonca dokážu naozaj že migrovať do vnútrozemia a dostávajú sa aj do týchto jazier. Dobre, tak, sleduj. No a potom... Ďakujeme za pozornosť. Ale ešte predtým vás musíme upozorniť na tento obrázok. Je to z českej inscenácie z 80. rokov, volá sa Jamamba, alebo túto Jamauba by malo byť asi správne. A je to výborne urobená česká inscenácia, naozaj desivý, hororový príbeh, asi taký ako jeden z tých, ktoré som vám tu teraz čítal, takže koho to zaujíma, mal by si to pozrieť a je strašne zábavné, keď sú tam teda českí herci s namalovanými šikmými očami
a taký ten popelkovský princ Pavel Trávníček, tam v úlohe hlavného hrdinu Džira, teda bojuje s týmto ženským démonom údožravým, s tou Jamambou. A ešte, aby som vás navnadil, tak tam rozpráva strašne dobrú anekdotu, historku o panu Hanzémovi. Takže vám to veľmi odporúčam. Ostalo nám trochu času, tak neviem, či nejaké otázky dokážeme ukojiť vašu nehynúcu zvedavosť. Tam vzadu. Ako sa volá tá inscenácia? Jamamba. Čo to tak, aj tá sa tak... Áno, je to tak. To tuším aj na YouTube. No práve ja som hovoril, že je to dostupné na YouTube a teda v celom rozsahu, už teda v dobovej kvalite obrazu, ale myslím, že to pobaví.